Teraz sa pozrime na sekciu Pohyb hotovosti. Táto sekcia je dostupná iba na hlavnom zariadení vo vašom podniku, teda na tom, ktoré je označené ako tzv. Master tablet. Práve na tomto zariadení sa vykonáva uzávierka hotovosti a správa všetkých pohybov v pokladni. Ak by ste potrebovali robiť uzávierku z viacerých zariadení, dá sa to nastaviť prostredníctvom tzv. Zón, kde sa určí, ktoré zariadenie je hlavné. Toto nastavenie vám v prípade potreby pomôže upraviť náš tím zákazníckej podpory. V sekcii Pohyb hotovosti vidíte aktuálny stav pokladne a máte možnosť robiť uzávierky tržieb alebo pridávať vklady a výbery hotovostí. Uzávierku tržby môžete vykonať kedykoľvek počas dňa, napríklad po skončení zmeny alebo na konci dňa. Po kliknutí na možnosť vykonať uzávierku sa zobrazí prehľad, v ktorom vidíte tržby od poslednej uzávierky, aktuálny stav hotovosti v pokladni, rozdelenie tržieb podľa typu platby a tiež prehľad podľa jednotlivých používateľov. Ak všetko sedí, kliknite na potvrdiť. Uzávierka sa vytlačí a uloží do systému. V tejto sekcii môžete tiež pridávať vklady alebo výbery hotovostí. Ak obsluha vyberie peniaze, zvolí pridať pohyb, vyberie typ výber, zadá sumu a poznámku, napríklad výber do bankovného účtu. Ak vkladá peniaze, klikne na pridať pohyb, zvolí typ vklad, zadá sumu a poznámku, napríklad záloha pre dodávateľa. Takto si jednoducho udržíte prehľad o všetkých pohyboch hotovosti v pokladni a zabezpečíte, že vaše uzávierky aj tržby budú vždy v poriadku.